aj keď je január, tak naši športovci nezahálajú a pripravujú sa na letnú sezónu. To, čo čaká našich futbalistov, sa spýtame ich trénera. Tak ako by ste s odstupom času zhodnotili jesennú časť súťaže? Tak, čo sa týka jesenej časti, e, nie sme spokojní s výsledkami. Prakticky po hektickom lete prišlo značné značnej obmene kádra, kde sme nečakali nejaké zázarky od toho, ale určite sme sa mali pohybať vo vyšších, na vyšších priečkách v tabulke. Toto mústvo malo na to, aby sme boli vyššie. A aké sú vaše ambície s mústvom pred začiatkom jarnej časti súťaže? Ambície určite sa zlepší po hernej stránke. Máme prakticky 2,5 mesiaca do začiatku súťaže, takže, takže by sme chceli mústvo pozvihnúť po hernej, kondičnej, v veškerých aspektoch a tým pádom byť vyššie v tabulke. Plánujú sa nejaké príchody alebo odchody hráčov? Na akých postoch chcete tie posilniť mužstvo? Uh, potrebuje doplniť, nakoľko toto sme v jesenej časky dosť trpeli, nakoľko keď nám vypadli dvaja, traja hráči, tak nebolo to čím až tak nahradiť, taká kvalita nebolo, takže určite traja, štyria hráči prídu do mústva. No a ako teraz prebiehajú tréningy? Takže prípravu sme začali v útorok 9. januára. Trénujeme trikrát týdždene, v útorok streda piatok o 6. v domácich podmienkach, kde, máme, kde nám prakticky nič nechýba. Máme v pláne 7 prípravných zápasov, takže keď sa dúfam, že budú všetci zdraví, počasie nám bude prať, a prakticky od februára začíname hrať prípravné zápase, každý víkend, hrací čas bude sobota o 2. hodiny. Okrem starších hráčov mali tréning aj mladší hráči. Vyspovedali sme preto aj ich trénera. Tak aké novinky chystajú, chystá vaše mústvo do novej sezóny? Co sa týče novinek, možno ani novinky žiadne. Káder ostal po kopie, tak, ako bol túto pol sezónu. Možno máme, sú, sú tam vyhľadlé nejaké, nejaké posile, ale, ale uvidíme, dotáhneme to do konca januára, asi uvidíme to končí prestupové obdobie a potom sa rozhodne. Ako prebiehajú teraz tréningy? Tréningy máme trikrát týždenne. Začali sme 6. januára tým, že, tým, že sme vlastne... Aj keď nám počasí neprijalo, tak sme sa do, zešli v dobrém hojném počte. Teraz vidíte, že nemám ich dneska aj moc z toho dôvodu, že nejaké ty ve škole a, a Ide teda o mládežnícke družstva? Áno, áno, to, vlastne toto je kategória U19, to sú u nás chalani od 16 do tých, nebo od 15 do 19 rokov. No. a do Holíča prišli aj hráči z Ukrajiny. Ako to s nimi vyzerá? Stále pokračujú v Holíči alebo odišli niekam inde? Tak samozrejme, mám o nich správy, respektíve som s nimi ve spojení stále. Tí chalani sa vlastne tak dosť sa naviazali na mňa. Vím o každej mi ich pohybe Teraz momentálne boli na Ukrajine doma cez celé Vianoce. Hradosť mám z hráča, ktorému som vlastne vybavil v Trnave učinkovanie, ve Spartaku, kde už sa chytel. Chystá sa mu zmluva. Teraz bol u mňa na obede, není dávno, značený z toho všetkého. Takže myslím si, že výborné. Tí osem chalanov nám ostalo v Senici, kde hrajú tretí lugu. A uvidíme, ako to bude ďalej ako tí chalani to nemajú, nemajú, to ľahké, ale verím teda, že, že už prejdú vlastne tento rok, oni majú 18 rokov. Končia v doroste ešte jeden rok, takže potom už sa niekde chytia a uvidíme, kde no. Uvidíme, jak to všetko dopadne, to my nevieme. Vo vedení klubu prišlo aj k niekoľkým zmenám. Nového prezidenta sme sa spýtali, aké novinky plánuje v klube, ale tiež aj s ostatnými hráčmi. Aké sú vaše hlavné priority v pozícii prezidenta, to je Iskra Holič, prípadne čo je najsúrnejšie vyriešiť ako prvé? Tak ja si myslím, že telovýchovná jednota Iskra funguje dobre. Všetky mládežnícke mužstva aj dospelé mužstvo funguje, má svojich trénerov, má svojich vedúcich mužstev, vďaka ktorým si myslím, že to funguje z tohoto pohľadu veľmi dobre. Takže plánujú sa aj nejaké zmeny v realizačných tímoch? Nemyslím si, uvidíme, čo prinesie život, ale myslím si, že zatiaľ sú všetci na svojich miestach a robia to, myslím si, dobre v rámci svojich možností a v rámci možností hráčov, ktorých tu v Holíči máme. Sú nejaké návrhy spolupráce medzi mestom a telovýchovnou jednotou? Keďže mesto je v podstate jediný a najväčší sponzor telovýchovnej jednoty, tak tá spolupráca musí fungovať, lebo keby nefungovala, tak určite by sme nemali zdroje a nemohli by ani mládežnícke mústva hrať to, čo hrajú. Už teraz sme dali žiadosť na dotáciu, tak ako aj ostatné organizácie v meste, pretože napríklad minulý rok len mládežnícky futbal, čo sa týka doprav, čo sa týka trénerov a teda realizácie a reží stál okolo 55-60 tisíc eur, takže bez mesta by to absolútne nemohlo fungovať. No a sú aj nejakí sponzory? Sponzory nejakí boli aj minulý rok, keď som videl, ak sa povie pán Boh, zaplať, že boli, aj keď teda sú to nižšie sumy, ale aj tie pomôžu. Čo sa týka väčších sponzorov, snažíme sa oslovovať veľké firmy, snažíme sa s nimi komunikovať, ale je to dneska veľký problém zohnať firmy, ktoré by dali väčšie peniaze na futbal. No a čo sa chystá na leto? Sú aj nejaké novinky pre fanúšikov? Neviem, nemyslím si, že by mali byť nejaké veľké novinky. Jedna teda z takých noviniek bude, že bude už otvorená letná terasa v bývalom kasíne, ktorú sme minulý rok vybudovali a už sa nestihla spustiť ale ja dúfam, že to bude fungovať minimálne tak, jak to fungovalo minulý rok, že všetky mužstva, ich myslím 11, budú pracovať naplno so svojimi ľuďmi, na, kterých, na ktorých to celé stojí, že dokončíme sezónu jaro ako také po jeseni a budeme sa hlavne zamýšľať, čo urobiť s amústvom, s mužmi, ktorí sú v podstate v najnižšej súťaži spomedzi všetkých, aj teda to umiestnenie majú momentálne najhoršie, takže toto by sme mali dostať vyššie. Muži a mužstvo by mali hrať vyššiu triedu, tak jak hrajú dneska. Našich futbalistov čakajú o chvíľu zápasy. O presných časoch zápasov, ale aj o ich výsledkoch vás budeme informovať prostredníctvom našej televízie.